výročný reprezentant prešovského klubu Panther. Do modrého rohu 23-ročný reprezentant kickboxing body gymu Poprad. František Bačík. Poď Jano! Poď! Poď Jano! Prvé kolo je ruka. Krásku ruku. Naši reprezentanti sa dohodli a nastupujú bez krivdy. Čamať, ideme len tu nahore, keď ich berám. Takže má tu sebe príde, čili Adam príde tu, hej, ale... Maska, čo je? Kráťa sú... Zaspí a nezaspí. Čau, čau. A jeho oponentom je Popračan. Kratišek Bačík, ktorý má čierne trenky s žltým nápisom. Máme všetko. Nezavený kop pod pás. Ešte raz inštrukcie ringového rozhodcu pre obidvoch našich súťažiacich Jana Hazera a Františka Bačíka. Po 91 kg, takže chlapi, ktorí už dávajú tvrdé rany a kopy. Poď, Janov! Poď! Je to ťažká váha, takže... Nič, on nevyšiel na paku takého. Áno, veľmi dobrá kombinácia zo strany popradského reprezentanta, ktorá prinútila rozhodcu ligového, aby zahájil počítanie prešovského reprezentanta Hazera. Pokračujeme ďalej v prvom kole. Poď Jano ešte! Poď, nedaj sa! Poď, poď! Poď za mi! Prvé ataky Popračana, low kick. Prešovský prepechár kontruje údelný i kopný. Poď Jano! Technické nedostatky vyvažujú chlapci nasadení a srdcom. Máme opäť tvrdý kop. Poď ruky, poď, poď, poď! A záver prvého kola. Nie dajú prvým, že ho znaj fón, nie? Nie dajú prvým. Tak kamera nie. Poď, Jani, poď, poď! Takže čas a ringový rozhodca nám zahájili, otvorili druhé kolo zápasu. Kajde, možno tvrdý low kick popradského pretekára Bačíka na
ľavé stehno prešovského reprezentanta Hazera, ktoré končí pravdepodobne tento zápas. Áno, rozhodca ukončuje tento zápas predčasne. Po tvrdom ataku low kicku na stehno. Áno, vidíte, že pretekár má problém sa postaviť na nohy. Naozaj tieto kopy sú veľmi bolestivé, pokiaľ sadnú veľmi dobre holeňou na stehno. Ringový rozhodca Jozef Klein teda vyhlási výsledok tohto zápasu, kde technický KO vyhráva pretekár z rohu modrého František Bačík z Popradu. Ocenenie opäť príde odovzdať primátor mesta Bardejov doktor Hanuščák spolu s organizátorom a predsedom klubu Edimax Bardejov Vladimírom Dudinským. A tento zápas bol záverečným, ktorý vlastne ukončil športovú časť prvého kola Open Ligy Slovenského zväzu kickboxu. Takže pán primátor odovzdá ešte medailu a vecné ocenenia aj víťazovi Latiškovi Bačíkovi pod živom Poprad. Samozrejme medaila aj pre primátora mesta. Nám to dopíče, neviem, či tak slabo išlo. Takže záverečné slovo odovzdávam usporiadateľovi pánovi Dudinskému. To ešte vidím, no ale...